Kasperku. Dneska idem čistiť pôdu. Hej. To ešte netočil. Som našiel rôzne kamene. Čistím. Prvý je takýto. Druhý je tento. Tretí je taký. Taký. 4. Ja mám 6, hej. 5. Na 6. Keď dáme miesto, jak tam boli. By trochu možno na slnku by boli. Tam mám nahradné, hej. Kde ja mám taký dlhý mám. Takže spadne. Tak ešte keď som točil, tak som strašne veľmi čistil tento potôčik, ktorý neviem, jak sa volá, ale nazval by som ho čičmáky. Nejak tak. Viem, že aj tam je niečo. Tak. Predtým bolo tu dosť, ale išlo to trocha pomaly, ale ako rýchlejšie to ide teraz. Je to tak? Nejaký ďalší nový kameň. Tento oranžový. Máme nejaký kameň. Ešte tak ho skúsim pobrať. Takže nejak tam mám ešte dve kolekcie takých tých veľkých, ako je tento kameň do zbierky. Aj tam sú, ale tak nechcem spadnúť aj. Tak pomaly. Dobre, mám ho. Tak. Je to trošku z blata. Asi umiem ruky potom. Je to asi tak hnedo-oranžová farba, takže ideme ďalej, ale teraz pod mostom takým. Takže tak, lebo chcem to vyčistiť, lebo keď som tu prišiel, nakladol, že dám moje video. Však, prečo nie? Skúsim teraz bez telefónu vyťahnuť tu na tieto, aby to bolo možno aj bezpečnejšie a aby som spadol. Tak dobré, rýchlo tak trocha vyčistím. Dobre, no takže ja si upriem držať ten telefón. Tak. A už je to rýchlejšie. Stále také trochu pomalé, čo to je. Neviem prečo, ale tam všetko to zabera. Takže. Tu nám sú ostatné, ale tento je už v blate aj tento. Tento kameň je v blate aj tento je v blate a ten tak asi stenač, čo ja neviem, také, čo aj tu je.
Malo by to byť rýchlo. Ešte malé kamienky zaberajú to. Aby to bolo na plnom prúde, keďže je aj takto dole. Tak skúsim tak, ale viem, že to nepôjde. Z druhej strany máme to čisté. Tak. Tak. Tu má nová cesta. Hej. Tu veľká taká. No. Tak. Tak. Dočistím. A strýka. Dúfam, že sa mi páčilo, čo